poletí, šlapací kolo, jako blesk poletí. A jedeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám a šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. Pán primátor, krásny deň želáme, no idete príkladom. Aká bola trasa? Je famozné to. Bratislava má jedinečnú polohu. Ja to stále hovorím, že my máme také šťastie. Máme tu Dunaj a máme hneď aj hory. V meste v Chotári vlastne sem sa dá dojsť električkou. A tie hory poskytujú zážitky pre všetkých. Nielen pre chodcov, pre rodiny s deťmi, pre grilovačku, ale aj pre bicyklistov a nielen rekreačných a športových. A ja som tu dneska absolvoval jeden trail a bol perfektný. Ja som tak rád, že títo chalani to postavili pre Bratislavčanov. Aj za to ďakujem, pretože robia niečo pre život v meste, pre kvalitu. Ten trail je bezpečný, je športový, je výkonný, môžete ísť naplno, môžete ísť rekreačne, ale je to obrovský zážitok a je to vlastne v Bratislave. Takže ja som tomu hrozne rád. Pán predseda, opäť nádherný, slnečný, majový deň, no ale príjemne sa spojilo s užitočným a nová cyklotrasa je na svete. Tak to nie je len nová cyklotrasa, to je skutočne aj nový povrch, takzvaný single track. A to, čo nás viedlo Bratislavskú župu, že to významným spôsobom finančne podporilo vlastne medzi Krasňanami a smerom potom na Kačín, tak je to už tretí úsek týchto single trackov a ten dôvod, pre ktorý sme to podporili, je, že dostávali sme veľmi často sťažnosti, keď sa cyklisti pohybovali po chodníkoch, po ktorých chodia ľudia, tak sme začali budovať spolupráci samozrejme s občianskými združeniami cesty, ktoré sú úplne nové a sú určené výsostne len pre cyklistov. Ste videli len, čo sme to tam otvárali, už tam chodili ľudia s deťmi, už tam jazdili na bicykli, takže sme sa museli doslova oťa sprata. Tak je to veľmi populárne už po prakticky jednom dni. Pán starosta, dnes ste v žltom tričku najaktívnejšieho pretekára. No vidím, že tá nová trasa dala zabrať. Dnes som sa učil druhý raz v živote bicyklovať. Takže zistil som, že skoro nič neviem, ale ďaká Bohu mal som výborného inštruktora, ktorému ďakujem pekne. A teda nie len za inštruktáž, ale aj za to, čo tu urobili ľudia z OZ Pedal. Naozaj sami, dobrovoľnícky, s malou podporou zvonka, je to úžasné. Pardon. Nie, sa nemáte prečo ospravedlňovať, máte náročný športový výkon za sebou, ale nielen vy, ale aj ostatní amatérski cyklisti, deti, je to pre nich tá trasa? Určite áno. Dve tretiny trasy išla so mnou aj Barborka so ženou a zvláda to v pohode. Dokonca chcela byť celý čas prvá a väčšinou to aj zvládala. Takže trasu zvládne naozaj aj amatér ako som ja, ktorý na horskom teréne, alebo teda takomto teréne ešte v živote nejazdil. Občianske združenie Pedál, no chlapci, dobre ste do tých pedálov šlapli, ako sa vraví, a krásna trasa je na svete, ale ako sa to rodilo? Rodilo sa to veľmi náročne, v prvom rade ďakujeme. Sme radi, že sa páči. Rodilo sa to celkom dlho. 9 mesiacov nám trvalo, kým sme vybavili vôbec papiere a všetky potrebné povolenia. Je toho naozaj dosť, to by som rozprával dlhšie. A ako náhle sme mali povolenia, tak už sme v zásade rozbehli spoluprácu aj s mestskými časťami, aj s mestom a snažíme sa zohnať nejaké zdroje a za pomoci techniky, lebo bez toho bagra by to trvalo naozaj oveľa dlhšie. Tým, že sme to za rok stihli postaviť 3 km, to bolo úžasné. Tým sme veľmi spokojní, ale hlavne veľká vďaka je naozaj všetkým dobrovoľníkom, ktorí chodili, ktorých sme mali naozaj v desiatkách, takmer na každej brigáde a bez nich by sme to absolútne nevedeli dať. Takže hlavne tí dobrovoľníci a spolupráca aj s tými lokálnymi združeniami štátnymi. Takže možno si na vás spomenú, keď tí cyklisti tam pôjdu, to bude pre vás tá najväčšia vďaka, keď povedia, že naozaj tá nová trasa je fantastická. Tak, to je cieľ, prečo som aj založil vlastne občianske združenie Pedál. Chceme vybudovať niečo, čo je na západe bežné, tu na v Bratislave, pretože je tu krásna príroda, máme obrovský potenciál, akurát sa je treba dohodnúť. Nová trasa je, priatelia, na svete a my vám želáme, aby ste si ju vychutnali. Naozaj stojí za to. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.